Čaute ľudia, dneska prebereme 8 najväčších vrahov celého sveta. Bude to zaujímavé, takže nezabudnite dať odber a kliknúť na zvoneček. Šľachta temnôt ide na to 8 najväčších vrahov po celom svete. Hneď ako prvé bude William Saffe. William Saffe, známy ako vrah prostitútok z Riverside, sazoval sa v rokoch 89 až 91 okresu Riverside v Kalifornii. V roku 84 sa v Kalifornii zamestnal ako skladník a presťahoval sa tam z Texasu. Saffe bol v čase nástupu do práce stále v podmienke, keďže sa si odpíkal 10 rokov zo 7-ročného trestu. Trest dostal za ubitie svojej dvojmesačnej céry na smrť v roku 74. Bol opísaný ako mierny a tichý. Podobne ako mnohí sérioví vrahovia, Saffe sa zameral najmä na heroínom závislé prostitútky v okrese Riverside. V Lake Elsinore, pričom svoje obete brutálne zabíjal a zohaloval ich tela, zabil 12 žien, predovšetkých uškrtením alebo ubodaním. Takže toľko od Williama Saffe. Peter Moore, pôvodom Angličan, zabil v zime 1995 počas 3 mesiacov 4 mužov v severnom Wales. Predtým, ako ich nemilosrdne dobodal na smrť, ich vylákal s prísľubom sexuálneho stretnutia. Moore strávil napádaním a znásilňovaním mužom aj predchádzajúcich 20 rokov. V tejto oblasti a mal na svedomí celkovo 39 útokov. Najprv sa snažil vražd obviniť svojho fiktívneho milenca, ktorého pomenoval Jason, zrejme podľa nadprirodzeného vraha z filmovej sérii Piatok 13. Mrazivé, keď si uvedomíte, že bol predvádzkovateľom kina, a potom, ako ho usvedčil a osúdili na doživotie bez možnosti prepustenia, sa Moora spýtali, prečo zločiny spáchal. Jeho odpoveď bola pre zábavu. Číslo 3. Razuk Khan. Obyčajný zlodej je zadržaný s políciou v meste Tongi v Bangladeši v júli 2009. Muž ukradol z mešity ventilátor, čo je dobrá krádež, za ktorú hrozí pokuta alebo nižší trest odňatia slobody. Po niekoľkých výsluchov miestnymi policajtami sa zlodej ventilátorov Razuk Khan priznal k oveľa ohavnejšiu zločinu. Dňa 18. augusta 2008 zviazal, znásilnil a zavraždil pracovníčku odevnej továrne Shahidu Begumovú. Nielen to, priznal sa k zabitiu ďalších 10 žien, kam bol odsúdený na trest smrti s obesením. Ešte raz ospravedlňujem sa za výslovnosti tých mien, ale pre mňa sú také divné mená a môžete ma opraviť v komentároch dole v popisku. Číslo 4. Emile Dubowis. Francúzsko-čilský sériový vrah Emile utiekol z vlasti kvôli chudobným pomerom a prehre. Francúzska v prusko-francúzskej vojne a na svojej ceste po svete pácha rôzne zločiny. A sa nakoniec usadil v prístavnom meste Valparaíso v Čile. Spôsobil ako dôverník, ktorý získal dôveru bohatých podnikateľov a potom ich okrádal a zabíjal. Nakoniec sa Dubowis v roku 1905 pokúsil dobodať 70-ročného anglického zubára Charlesa Daveysa. Dubowis si myslel, že Davis nebude vo svojom byte a plánoval vyrabovať jeho dom. Ale Davis bol doma. Po prudkej potyčke Dubowis utekol, pričom Dave zostal
zakrvavený a omráčený, ale dostatočne privedomý na to, aby vyvolal poplach. Dubois bol chytený a zatknutý a jeho v dome polícia našla denník, v ktorom boli uvedené všetky jeho obete, ukradnutá korisť a nástroje na vlámanie. V roku 1907 bol popravený zastrelením. Únosca zo Severného Kanto ako číslo 5. Japonsko je dobre známe tým, že funguje ako hodinky. Od rýchlovlakov až po hypermoderné technológie. Ich policajný a právny systém však nestojí za nič. V rokoch 1979 až 96 došlo k sérii únosov a vražd. Prvou z nich bola moja Fukushimová, 5-ročné dievčatko, zmizlo nedaleko svojho domu v meste Ashikaga. Jej telo sa našlo vyzlečené a zabalené v ruksaku pri rieke Watarase. Potom prišla v roku 1984 vražda Yumi Heisibi. Telo 5-ročnej dievčiny sa našlo o 2 roky neskôr, podobné len kilometr od jej domu. V roku 1987 sa stratila 8-ročná Tomoko Osawa, ktorá odišla z domu v Ous, aby sa išla hrať. Jej telo sa našlo takmer o rok neskôr pri rieke Tone. O 3 roky neskôr, v roku 1990, bola v Japonsku zavraždená Mami Matsuda. 4-ročné dievčatko bolo umiestnené a jej telo bolo pohodené pri rieke Watarase. Napokon v roku 1996 sa stratila 4-ročná Yukari. Nikdy sa nenašla. V roku 1991 bol na základe dôkazov DNA odsúdený muž menom Toshikazu Sugaya za vraždu Mami Matsuda. Keď matka Mami Matsudovej požiadala o vrátenie vecí svojej dcéry, potom ako polícia bola vrahovo semeno, jediný predmet s kľúčom dôkazom DNA dôkazom, ktorý by mohol viesť k odhaleniu skutočného vraha, ale na druhej strane policajti by vyzerali ako hlupáci, keby smútiaca rodina vzala veci do vlastných rúk. Ešte raz, prepáčte za tie výslovnosti, hovorím, tie sú také čudné mená, zahraničné mená, ale hlavná vec je príbeh. Číslo 6. Adolf Seafield, alias The Sandman. Adolf nie je veľmi populárne meno. Jedným z mužov s týmto nešťastným menom bol Adolf Seafield, aj on bol zlý. V rokoch 1933 až 1935 Seafield vylákal 12 alebo viac mladých chlapcov na borovicovej plantáže. Zneužil ich, možno v hypnotickom stave, a potom ich zabil. Stále sa dohaduje, ako presne zomreli. Buď ich otrávil s nejakým podomáckým vyrobeným odvarom, ktorým sa v tom čase nedal vystopovať, alebo jednoducho nechal deti v hypnotickom tranze zomrieť na následky vystavenia sa účinkom. Tak či onak, Adolfovi po jeho odhalení stáli hlavu. Teda není dobrý smrť, ale zaslúžil to. Číslo 7. Frank von Slasher. V rokoch 1985 až 90 prenasledoval severnú Filadelfiu brutálny sériový vrah. Toto nepolapiteľné monštrum, prezývané Frank von Slasher, znásililo a dobodalo 8 alebo 9 ženských obetí. Prečo tá neistota 8 alebo 9? Nuž muž menom Leonard Christoffel bol v roku 1990 zatknutý a poslaný do väzenia za vraždu 46-ročnej Carlo Doudovej. Kým bol vo väzení, vraždiaci muž opäť udrel. Mohol sa stať, že Doudová nebola obeťou vraha, ale
ale že Christopher bol skutočným vrahom. Posledná obe 30-ročná Michelle Dehnerová bola predmetom napodobňovania vraha. Číslo 8. Juan Fernando Hermosa. Začiatkom 90. rokoch minulého storočia ohrozoval mesto Quito v Ekvádore vražedný gang. Nazvali ich gangom teroru. Čo je však znepokojujúce, je to, že išlo o gang detí. Všetky mali od 15 do 16 rokov. A gang bol vedený Juanom Hermosou. V priebehu 4 mesiacov zabil celkovo 22 ľudí, niektorých zabil počas ozbrojených lúpeží alebo krádeží aut so svojím gangom. Niektorých preto, že sa mu obeť nepáčila, a niektorých preto, lebo jednoducho chcel. A to s 9 mm pištolou. Počas pobytu vo väzení Hermosa presvedčil svoju priateľku, aby do väznice pre mladistvých prepašoval pištol, ktorá mu mala pomôcť pri pokuse o útek. Počas svojho úspešného úteku zavraždil dozorcu a ostatných strážnikov. A keď ste už dopozerali až sem do konca, tak chcem oznámiť, že momentálne prebieha súťaž v skupine Šľachta temnot na Facebooku. Pripojte sa, dá sa vyhrať náš merch a podobne zaujímavé veci. Takže skupinu pridávam sem do popisku. Takisto aj spolupráca so Svetom záhad skupinou. Takisto skupinu nájdete tu v popisku. Ešte raz ďakujem. Večer ideme live, takže to bude temné. Čaute, ostaňte paranormálni. A nezabudnite, Šľachta temnot není skupina, není komunita, sme rodina. Čau, čau.